Ak ťa toto video našlo, pravdepodobne riešiš niečo vo svojom živote, čo chceš zefektívniť. Či už v osobnom, alebo v pracovnom živote. Tento program, ktorý ti teraz ukážem v tomto videu, je zozbieraných 17 rokov skúseností a daných do jedného programu, ktorý vlastne stavia základy, na ktorých vieš vybudovať či už osobné úspechy, alebo pracovné úspechy. Za mojich 17 rokov podnikaní som si zažil veľa úspechov, ale aj veľa neúspechov a poznám naozaj tisícky ľudí, nielen na Slovensku, ale aj po celom svete. Každý jeden človek, ktorý podniká, má niekoľko úspechov a neúspechov a krokov, ktoré ho vedú buď k tomu, že dosahuje ciele, alebo opakovane naráža do rovnakej steny. Práve týmto programom už prešlo niekoľko desiatok ľudí, ktorí videli a zažili na vlastnej koži, ako im to dokázalo zefektívniť biznis. Väčšina výsledkov, ktoré ľudia z toho získavajú, je to, že im narastla efektivita v ich biznise. To je taká vec, ktorú človek vie najviac merať v rámci financií. V osobnom živote to ľudia hlavne cítia. Až dovol mi ukázať ti, že čo vlastne som tu pripravil. Ak ťa to záujme, určite sa mi ozvi a môžeme spoločne prejsť to, že akým spôsobom to vie byť prínosné aj pre teba. Takže poďme sa rovno do toho ponoriť. Tento program je postavený na veľmi jednoduché veci. Premeň chaos na život podľa seba. Nie je to o informáciách ani o motivácii, ale je to systém. Systém je to dôležité slovo. Ak človek má systém, vydrží aj keď nemá motiváciu. Ak nemá systém, motivácia rýchlo vyprchá a potom sa zase zobudíš a nevieš, že čo máš presne spraviť. Práve tento systém, ktorý ti presne pomaly nastaví do piči. Kurva. Poďme sa teda pozrieť spolu na to, ako premeniť chaos na život podľa seba. Nie je to o tom mať viac informácií. Nie viac motivácie, ale systém, ktorý ti prestane rozbíjať hlavu. A ako náhle máš dobrý systém, podrží ťa, aj keď nie je motivácia. Pracoval som naozaj za svoj život so stovkami ľudí a vlastne za každým, keď človek dodržiaval systém, dokázal uspieť. Či už je to človek, ktorý je športovec, alebo je to podnikateľ, alebo je to človek, ktorý stavia nejaký dom. Máš systém, uspievaš. Nemáš, nefunguje to. Dobre, poďme sa teda na to pozrieť. Celý tento systém robí jednu vec. Premeňa chaos na život podľa seba. Nie je to o tom mať viac informácií alebo motivácie. Dôležitý je systém, ktorý ti konečne prestane rozbíjať hlavu. Ako to myslím? Chaos napriek úspechu. Veľa ľudí zažíva úspech, možno vo financiách, ale zažívajú chaos. Navonok sa môžeš cítiť alebo vyzerať stabilný, no vo vnútri cítiš mentálny chaos, neustále preťaženie. Nejde o slabosť, ale ide o dôsledok rastu bez systémov. Jednoducho, keď postavíš dom na piesku a príde voda, dá to dole. Keď postavíš dom na skale, tak jednoducho vydrží to dlhšie. Veľa ľudí, ktorí zažijú veľký úspech v rámci financií, ale nemajú systém, ich to začne potom postupne dobiehať. Tvrdá realita podnikateľov po celom svete je to, že máš pocit, že a vieš, že podnikáš, makáš, ale máš pocit, že riešiš stále to isté dookola, rast je pomalší, ako by mal byť, a hlava je plná, výsledky neprimerané úsiliu. Nie si lenivý, si bez systému. Toto som pochopil, keď som študoval Oxfordský kongres pre lídrov. Je to štúdium, ktoré vlastne nastavuje systém pre spoločnosti ako je Dell, McDonald, Microsoft a ďalšie veľké. Nastavujú procesy a systémy, ktoré kontrolujú prácu ľudí. Úloha človeka je pracovať s ľuďmi a udržiavať dobrú náladu. Ak nemáš systém, tak robíš práve kroky, ktoré ti berú energiu a musíš všetko mikromanažovať, čo ti berie extrémne množstvo energie. Je to chaos, ktorý nikto nevidí. Navonok funguješ, vo vnútri ideš na rezervu. Neustály tlak na výkon, únava, ktorú nemožno dospať. Non-stop rozhodovanie bez vypínača a pocit, že všetko stojí na tebe. Poznáš to? Toto nie je cena úspechu. Je to signál, že základ je postavený zle. Tento problém majú ľudia po celom svete. Nie si jediný. Otázka znie, že čo s tým presne spravíš. Prečo to takto nefunguje? Prečo človek, aj keď má peniaze, ale nemá systém, dokáže to dohnať do kuta? Nie je to o disciplíne ani o motivácii. Je to o tom, že ľudia rastú rýchlejšie, než ich vnútorné systémy. Veľmi v jednoduchosti. Predstav si, že dostaneš Ferrari, ale nemáš na to vodičak ani žiadne učenie. Stlačíš plyn, jednoducho človek nabúra. A toto je presne dôležitá vec. Keď máš systém, vieš presne, ako ovládať to podnikanie tak, aby fungovalo samo. Prečo bežné riešenia zlyhávajú? Jedna vec. Ľudia riešia kurzy. Tam sú veľakrát len informácie. V knihách je motivácia, veľakrát aj múdrosť, ale je to len o tom, že si to prečítam. Ak to nemám do praxe, nefunguje to.
Videá prinášajú veľakrát ilúziu pohybu. Niečo som sa dozvedel, som namotivovaný, ale zase, keď to nedám do praxe a do systému, ktorý sa pravidelne v mojom podnikaní opakuje, dostanem rovnaký výsledok ako pri kurzoch alebo knihách. Nezmenia ľudia správanie, rozhodovanie ani systém dňa. Ak toto nespravíš a nenastavíš si režim, budeš v neustálom kolotoči a tvoj telefón ti bude pravdepodobne zvoniť aj mimo tvojho pracovného času. Ak máš vzťah, ak máš svoje hobby, tak vlastne vieš, ako to funguje. Nemáš čas ani na to. Na pracovných stredkách si plnohodnotne prítomný, ale keď si so svojou priateľkou alebo priateľom alebo rodinou, tak si hlavou v práci. A to nie je v poriadku. Preto sa veci vracajú späť, pretože ľudia nemajú tento systém. A toto je veľmi dôležitá vec. O čom je tento mastermind? Mastermind nie je to kurz, nie je to mentoring raz za čas. Je to riadený systém zmeny, poskladaný z tém, ktoré sa postupne aplikujú z témy na tému. Čo je pointa? Z chaosu vznikne poriadok. Z tlaku vyššia kontrola. Prestaneš sa točiť v kruhu, lebo vlastne zistíš, ako to funguje. Tak ako vidíš na tomto obrázku, začneš veci vnímať viacej komplexnejšie a zároveň začneš robiť prepojenia, ktoré ti prinášajú oveľa lepší pocit. Máme tu nazvaný takýto zaujímavý názov, že zakázané poznanie, 6 pilierov slobody. Všimni si, ako je všetko so všetkým súvisí, ako je všetko so všetkým poprepájané. Keď je podnikanie dobre nastavené, fungujú ako švajčiarske hodinky. To znamená, že keď je všetko fajn, vízia budí ťa ráno, energia ťa poháňa, vzťahy ťa naplňajú, peniaze pracujú pre teba, návyky pracujú pre teba, alebo nie pre teba, za teba, lebo už to máš zautomatizované. A čas ovládaš ty. Ak nie, tak to funguje presne naopak. Aký problém riešime vlastne v tomto masterminde? Nejdeme po povrchu, hľadáme príčinu. Riešime zahltenú myseľ, rozbité priority, slabú exekúciu, chýbajúcu víziu, rozhodovanie pod tlakom. Toto sú základné body, ktoré v tomto programe spoločne riešime. Čiže je naozaj jedno, že či máš malé podnikanie alebo väčšie podnikanie. Ako náhle máš ten systém, dokážeš to oveľa zefektívniť. Obsah programu je systém. Čoho sa tento systém skladá? Prvá najdôležitejšia vec. Keď človek nemá v poriadku týchto 12 cm medzi ušami, tak väčšinou bude narážať na rovnaké problémy. Čiže preto je jedna vec. Práca s mysľou a rozhodovaním, toto spôsobuje to, že vieš riadiť veci aj pod tlakom. Ďalšia vec je nastavenie priorit a zníženie chaosu. Ak chceš mať jasné fokusované body, čiže jasné kroky, čo máš spraviť, potrebuješ si nastaviť systém dňa, týždňa, ideálne mesiaca, aby si vedel, čo kedy je potrebné spraviť a opakovať to v tom čase. Systém dňa ti jednoducho zvýši energiu. Ďalšia vec, čo riešime, je optimalizácia výkonu. Tam sa bavíme o tom, že disciplína bez vyhorenia. Ak viem, čo robím a prečo to robím, tak automaticky to není tlak, ale je to určitý bonus. Jasné, stále keď niečo meníme, cítime nejaké nepohodlie, ale jednoducho vieš, za čím ideš. A tak ako sa bavíme, keď postavíš jedného dňa, máš niekde vodu, potrebuješ dostať na druhé miesto, buď budeš nosiť vedrá, alebo jednoducho postavíš rúru, ktorá tú vodu tam bude dávať. Medzi tým, kým to spravíš, bude to trvať dlhšie a neprinesieš toľko vody ako ten, čo vodu nosí, ale ako náhle postavíš systém, už to funguje za teba. Čiže tam je dôležitý udržateľný rast. Dlhodobá stratégia pre biznis aj život. Toto je vlastne výsledok. Každá téma rovná sa konkrétny výstup na okamžité použitie. Zo spätných väzieb, ktoré mám od ľudí, ktorí si prešli mastermindom, je práve toto najdôležitejšia vec. Všetko začínajú aplikovať a ako náhle to naozaj zoberieš ako štúdium, čiže prejdeš si tie témy, naštuduješ si to, pretože to obsahuje niekoľko rôznych vecí, ktoré ti za chvíľku ukážem ako obsah, začneš to aplikovať a začne sa vo tvojom živote veľa vecí meniť v tvoj prospech. Čiže ako to celé prebieha? Systém zmeny a aplikácie. Preto hovorím, je to štúdium. Máme tam pracovné zošity pre každú oblasť. Praktické výzvy na zmenu správania, aplikácia priamo do života a práce. Čiže pri každej téme je priestor cez pracovné zošity si vypísať presne to, akým spôsobom to vo svojom biznise vieš aplikovať. Zároveň spätná väzba v reálnom čase. Máme spoločnú skupinu a zároveň možnosť posielať hlasovky, komunikovať, písať, ako náhle niečo riešiš aj individuálne a takýmto spôsobom riešime konkrétny daný problém u človeka. Jednoducho nehromadíš poznámky, ale meníš spôsob fungovania v reálnom čase. Ako to funguje?
Predstav si, že máš alebo inak to poviem. Predstav si, že tvoj život môže vyzerať takto. Máš jasné ráno, máš jasný plán, máš dobré zdravie a pokojné vzťahy, systémom, ktorý ti šetrí desiatky hodín, pevné návyky na každý deň, hlboký zmysel a smer. To je 12 nie týždňový proces transformácie, ale 12 tém, ktoré prechádzajú touto transformáciou. A to je veľmi podstatná vec. Za týchto 12 tém, čiže za pol roka, prechádzame jednotlivé témy. Niektorí ľudia sú schopní behom jedného mastermindu zefektívniť skoro všetky témy a použijú tento systém, idú si svojou cestou. Niektorí ľudia sa opakovane vracajú, pretože majú radi tú smečku, tú skupinu ľudí, ktorí sa jednoducho posúvajú dopredu, pretože dneska nájsť skupinu ľudí, ktorí sa chcú rozvíjať a rásť a spoločne sa ťahať dopredu, vzájomne sa podporovať a nekonkurovať, na to musí byť naozaj dobré prostredie. A to je presne to, čo vytváram ja. Za tých 17 rokov v podnikaní som sa naučil vytvoriť priestor, kde podnikaví ľudia, ktorí chcú rásť, môžu rásť v osobnom a pracovnom živote. A udržať takúto skupinu pokope a spoločne rásť, musí tam byť niečo viac ako len individuálnych tíč. Takže je to skupina, ktorá sa spoločne ťahá dopredu. Čo sú bonusy, ktoré urýchľujú výsledok? PDF knihy, ktoré vlastne idú do hĺbok daných tém. Audio nahrávky na preprogramovanie mysle. Ako sa v minulosti hovorilo, treba si vypláchnuť hlavu správnym spôsobom, vďaka čomu tam budeš mať oveľa efektívnejšie procesy a systémy. Následne pracovné zošity, kde urobíš praktickú aplikáciu všetkých týchto informácií. Ďalšia vec je vedené výzvy, akcia a disciplína. Či už to 21-dňové výzvy, skupinové alebo individuálne, všetko sa dozvieš, keď vstúpiš a uvidíš. Sám si vyberieš, čo z toho vlastne bude konkrétne pre teba. Dôležitá vec, doplnkové materiály, ktoré prehlbia dané poznanie. Za svojich 17 rokov som zo všetkých bestsellerov a všetkých osobnostných rozvojov, ktorými som si prešiel, som vybral tie najlepšie témy a na tieto témy najlepšie knihy. Vytvorili sme k tomu pracovné zošity a jednoducho šetrí ti to takisto desiatky, stovky hodín hľadaním, ktoré by bolo efektívne. Nie sú to darčeky, ale sú to efektívne nástroje. Čo vlastne tento mastermind robí jedinečným? Sú to 3 základné piliere transformácie. Prvá vec je aktívna spolupráca a komunita. Poznáš to, alebo túto myšlienku, že není úspech o tom, čo robíš, keď ťa ostatní vidia, ale o tom, čo robíš, keď ťa nikto nevidí? Práve preto táto skupina funguje, že sa spoločne ťaháme a spoločne doťahujeme tieto úlohy. Čiže aktívna spolupráca a aktívna komunita. Individuálny prístup ku každému účastníkovi a podpora pri implementácii nie len pochopení. Je to viac ako len pasívne príjmanie informácií. Je tam reálna zmena v praxi, z týždňa na týždeň. Potrebujem toto, čo teraz ti ukazujem, veľmi zdôrazniť. Nie je to pre každého. Ak si človek, ktorý hľadáš zázrak, alebo ľudí, čo chcú, alebo si človek, ktorý chceš len skúsiť, alebo hľadaš nejakú motiváciu, toto nie je o tom. Predpokladám, že už to, že si tu samo o sebe hovoríš, že motiváciu nejakú máš a hľadáš nejaký systém. Tento mastermind je pre ľudí, ktorí chcú poriadok, chcú výsledky, chcú systém a sú ochotní sa učiť. Ak si ochotný sa učiť a máš dokonca ešte aj dobrý index učenlivosti, naozaj zo skúsenosti uvidíš, že tento systém ti prinesie veľa pozitívneho do života aj do tvojho biznisu. A že sme práve na konci. Výzva na akciu. Ak cítiš, že ťa chaos stojí energiu aj peniaze, vieš, že ideš pod svoj potenciál, vstup do mastermindu. Rozhodnutie neurobíš hlavou, ale urobíš ho v momente, keď si priznáš pravdu, že vieš, že máš naviac, len nevieš ako. Čo je dôležitá vec? Ak ťa toto video zaujalo, napíš mi, prípadne sa so mnou skontaktuj cez formulár alebo link, záleží, ako sa toto video k tebe dostalo. A prečo je to dôležité? A tak, ako som spomenul v predchádzajúcom slajde, nie je to úplne pre každého a neberieme úplne všetkých. S každým človekom si potrebujem urobiť individuálny rozhovor predtým, ako si potvrdíme, že či do toho mastermindu ideme alebo neideme. Takže takisto tam prebieha ešte určité výberové konanie. Pretože možno tento mastermind nie je úplne pre teba a možno by bolo pre teba lepšie individuálny prístup one-on-one alebo možno len zriedkavé nejaké konzultácie. Takže ak ťa to zaujalo, ozvi sa mi a nájdeme to najlepšie riešenie. Pekný deň ti prajem.